Ja musím reagovať, pán Kerry, vy tak strašiť a zavádzate ľudí, veď už máte aspoň elementárnu úctu a rešpekt k ním. Keď sme tu hlasovali o dohode z USA, tak ja som mal vlastný billboard, že som zradil Slovensko. Tu sa hovoril o tom, že sem prídu americkí vojaci znásilňovať ženy, že tu budú americké základne, pomaly jadrové zbranie, že vlastne tým vyprovokujeme vojnu s Ruskom. To všetko bolo klamstvo. Klamstvo nad klamstvo. Potom, keď sme rozprávali o tom, že Rusko chce zaútočiť na Ukrajinu, tak ste hovorili, že sme vojnoví štváči, rinčíme zbraňami, že Putin je mierotvorca. No, bolo to klamstvo nad klamstvo. Potom, keď sme chceli dať S-300, tak ste znova hovorili, že tým zatiahneme Slovensko do vojny. Je to klamstvo nad klamstvo. Teraz hovoríte to isté. Rok tu klamate a zavádzate ľudí. Zneužívate túto situáciu, aby ste šírili strach,